Ahojte, vítam vás pri mojom novom vlogu, tentokrát z 5. novembra. Bol to deň, keď som šla do Senice a mala som tam prvé sedenie u mojej novej psychologičky, takže ku ktorej som začala chodiť teda po roku. Naposledy som bola ešte u tej predtým minulý rok, nejako v septembri, a teraz po určitom čase sa vyskytli nejaké veci, ktoré potrebujem riešiť. Takže som zase dostala výmenný lístok na terapiu, takže začínam znovu a dúfam, že mi to pomôže. Ráno som urobila kávičku, tú filtrovanú, ktorú máme s maminou teraz najradšej, a vždy si ňou pochutíme. Máme ju v podstate na celý deň, takže super. No a ráno som sa vychystala, obliekla som sa, učesala som si vlasy. Tu vidíte, že už mi ich treba znovu namelírovať, lebo už mám také odrasty a už to je také neveľmi pekné. Ale budúci týždeň pred mojou výstavou budem už pekná a budem zase mať pekné namelírované vlasy, takže sa na to teším. No a šla som teda najprv na náhradnú autobusovú dopravu a do Kútov, a potom som si kúpila raňajky a vodu. No a potom som už takto cestovala vlakom do Senice. Takže tak trošku chaos na stanici. No a dala som si ešte na poliklinike minitky, lebo som bola ešte trochu hladná. Tuto som vo výťahu. A pri ordinácii mojej psychologičky je takýto nádherný výhľad. A ešte keď bolo také krásne počasie, tak to bolo proste paráda. Musela som si to aj vyfotiť a aj natočiť, takže preto to tu je. Tak a po sedení som si zašla na kávičku a do Pepka. Tam som kúpila pár vecí, sviečky, voňavé, teplé ponožky, svetrík, takže len také drobnosti, no. No a potom som cestovala domov autobusom zase. A to bola trošku dlhšia cesta, no a doma mi mamina urobila plnenú zemiakovú placku, ktorá bola vynikajúca. A tuto vidíte tie sviečky, jedno je kávová, tá červená, a tá žltá je exotické ovocie, takže vonejú nádherne obidve. Pustila som si na Disney Plus môj obľúbený seriál Simpsonovcov. Sedenie bolo pre mňa psychicky náročné a potrebovala som vyslovene už len odpočívať a nič neriešiť a pustiť si niečo nenáročné a vtipné. Takže Simpsonovci skvelo poslúžili a k tomu som si dala dobrý jahodový čajík, ktorý ma trošku aj zahrial. No a tu vidíte jedny z tých ponožičičiek, ktoré som si kúpila, sú fakt teplúčké, príjemné, takže som rada. Odložila som si potom nejaké veci, ktoré som mala čisté, vypraté. Odložila som kabelku. No a kúpila som si v Pepku aj tento šál, takže sa teším, keď ho budem teraz nosiť, lebo už je tak chladno. A potom som odkladala ešte náušnice, ktoré som ten deň mala na ušiach, do šperkovničky. Trošku som s tou šperkovnicou bojovala, lebo otvoriť to jednou rukou je trošku zložitejšie, ale nakoniec mi to vyšlo a popasovala som sa s tým a náušnice úspešne odložila, takže trošku sranda. No a tak som len v podstate odpočívala už po zvyšok dňa a nič extra som nerobila, ale aj tak to bol taký príjemný večer celkom. No a tuto vidíte moje tričko s Lakym, s mojou ilustráciou. A teda, ak neviete, tak Laky ho už z vlogov nebude počuť, jeho štekot a bláznivé cupkanie, lebo mi bohužiaľ minulý rok 2023 zomrel na rakovinu pečene, čo je mi stále doteraz veľmi ľúto a stále mi strašne chýba, lebo to bol môj parťák v každodenných starostiach a osamelosti. To bol proste môj najlepší priateľ, takže mi strašne chýba. No a toto je
moja izba, moja atmosféra večer, ktorá sa mi strašne páči. Svetielka, sviečka. Je to proste pre mňa také bezpečie a také útočisko, takže som z toho strašne rada. No a urobila som si ešte večeru, jogurt z mysli. Mala som len jahodový jogurt bezlaktózový a toto mysli z jednoty. Neviem, že není nič moc, ale iné som v tej chvíli nemala, takže som použila to, čo som mala. A určite by som chcela urobiť objednávku na Actine, lebo odtiaľ najradšej nakupujem či už nejaké proteínové tyčinky, aj tieto mysli a granolu, alebo aj iné veci, takže Actin je prvá voľba pre mňa a ešte vlastne produkty od DM Bio, to je tiež. A dal som si tam ešte tento čakankový topping čokoládový, ktorý je fakt dobrý. Mala som predtým práve od Actinu ich čokoládový topping, ten bol tiež vynikajúci a skvelo sa hodil aj do kávičky, v lete hlavne, no ale aj tento čakankový je fajn. Zase Simpsonovci bez toho večer nemohol byť. No a potom som si dala vlastne už len proteínku, ktorú som mala ešte v šuplíku. No a bola celkom dobrá, toto mám rada. A už som sa prezliekla do pyžama, odličila som si oči, mala som vlastne len špirálu na myhalniciach. Tak som si to odlíčila, lebo by mi to inak podráždilo oči a to som nechcela. No a tak som si zároveň aj trošku vyčistila tú pleť. A potom som šla už si ľahnúť. Bola som fakt unavená, psychicky vyčerpaná, takže som o 9:00 už zaspala. No a bol to aj tak celkom fajn deň podľa mňa. Takže v piatok by som chcela točiť ďalší vlog, a takže sa uvidíme u neho. Majte sa krásne a užívajte si tieto krásne jesenné dni. Ahojte!